Toto je najväčšia chyba pri výbere RTX karty. 50. séria. RTX 5050. Iba na stredné nastavenia. Malý príplatok a máte 5060, ktoré je až o 30% výkonnejšia. RTX 5060. Dobrá karta, ale 8 GB. Pri nových veľkých hrách ako GTA 5 to bude tesné. RTX 5060 Ti na 8 GB. Na Full HD to bude stačiť ešte roky. Verzia zo 16 GB je rýchlejšia, ale ten rozdiel v cene je taký veľký, že už v podstate kupujete inú triedu kariet. RTX 5070 na 12 GB. Slušný výkon na 2K rozlíšení. Keby malo viac pamäte, bolo by najlepšia v sérii, ale marketing nedovolil. RTX 5070 Ti 16 GB. Pre väčšinu hráčov najrozumnejšia voľba. Najlepší pomer cena výkon v hornej polovici série. RTX 5080. Asi o 10 až 20% rýchlejšie ako 5070 Ti. Za výrazne vyššiu cenu. Iba ak hráte v 4K rozlíšení. RTX 5090. Stojí viac ako 3 grafické karty 5080. Je aj 3-krát lepšia? No, zrejme nie. Výkon narastie len o pár desiatkov percent. Tá cena nie je o hraní, ale o kríze pamäte a dopite zo strany umelej inteligencie. Každá karta má zmysel na niečo iné. Ak neviete, ktorá je tá vaša, napíšte nám, poskladáme počítač presne podľa vašich požiadaviek. vipc.sk. Link bude v bio.